Prajem dobrý deň. V prvom rade všetkých vás vítam a ďakujem veľmi pekne za to, že ste merali cestu a že ste prišli si vypočuť, čo je nové v tábore Lokomotívy. Možno to nie je obvykle v druholigových kluboch, ale ja si myslím, že aj tieto kluby by mali oboznámiť to, čo je pred sezónou a čo sa deje a nových hráčov a nejakú víziu na sezónu, ktorá ide nasledovať. Dovoľte, aby som aj vás pozdravil v mene majiteľa klubu, ktorý je v zahraničí a ktorý nemohol tu byť, ináč ako by tu sedel s nami. Takže iste ste zistili, že v podstate od 20. ani presný dátum neviem, povedzme od 15. júla som po dohode s pánom Dadulakom prijal pozíciu športového riaditeľa v Lokomotíve. Automaticky asi vzniká otázka, že prečo? Ja som sa to pýtal tiež sám seba najprv. Mienil som po odchode z pozície prezidenta Gudenžos oddychovať a sledovať šport ako nezainteresovaný divák, ako v kľude a v pohode. Netrvalo to dlho a keď ma oslovil pán Dadulak, tak som si zobral 14 dní na rozmyslenie a následne som sa rozhodol, že teda to príjmem a skúsim vám to vysvetliť veľmi krátko, že prečo. Z môjho pohľadu má Lokomotíva Košice ako futbalový klub obrovskú históriu, vyrastli tu generácie hráčov, vyrastli tu legendy slovenského futbalu, na čele aj s reprezentačným trénerom, dajme tomu. A nerad by som niekoho menoval, aby som niekoho nevynechal, ale tá tradícia hovorí za všetko. Pán Dadulak 12 rokov buduje tento klub, myslím si, že veľmi úspešne. Tento klub nemá záväzky, nemá dlžoby voči hráčom, je veľmi solidne vybudovaná mládežnícka základňa a je tu veľká možnosť, aby ten klub sa posunul a v podstate aj mojím pričinením všetkých ostatných, ktorí budú v klube pôsobiť alebo pôsobia, aby sme to posunuli ešte o krôčik, dva pomaličky dopredu. Ďalšie z takých vecí, ktoré ma motivovalo, je to, že chcel by som sa pokúsiť spojiť Košičanov pre fotbal a nájsť prípadne aj nových sponzorov a presvedčiť tých ľudí, ktorí na to majú možnosti, že sa oplatí do fotbalu investovať. Nie je z môjho pohľadu možné, aby druhé najväčšie mesto v Košiciach na Slovensku, aby druhé najväčšie mesto na Slovensku nemohlo uživiť jeden prvoligový manšaft. Budem sa snažiť pôsobiť zjednocujúco a naozaj sa pokúsiť skrz tú mládež, lebo to je pre mňa veľmi dôležitá vec. Posunúť ten klub v nejakom horizonte 6 až 8 rokov na pozíciu, že by sa dokázal samofinancovať. To znamená, že značnú časť prostriedkov na rozpočet riešiť predajom futbalistov, ktorí by boli vychovaní v našej základni alebo v akadémii, ak by sa to podarilo. Toľko asi o tom, že prečo. Krátko sa dotknem realizačného tímu. Sedí tu pri mne pán trenér, kapitán družstva. Vznikli dve, ani nie že zmeny, ale posilnenia realizačného tímu. Trenérsky tím posilní pán Jozef Džubara, veľmi skúsený trenér, ktorý už pôsobil aj s Albertom a ktorý posilní trenérsky tím. A ako fyzioterapeut bude pôsobiť pri družstve pán Peter Hermel. Ostatné veci ohľadom manšaftu a personálnymi zmenami a prípravu potom vyhodnotí Albert, keď dostane slovo. Ešte sa vrátim späť k tej mládeži, ktorú som spomínal. Pre mňa je to alfa omega. Za ten krátky čas som zistil, na výbornej úrovni funguje spolupráca so základnou školou na Požiarnickej ulici, kde je veľmi slušné ihrisko. Moja ambícia je, aby
takáto spolupráca, takéto aj materiálno-technické zabezpečenie, ako je tam, sme mali minimálne v ďalších 3 školách v Košiciach. Poviem vám prečo. Pretože si myslím, že v jednom ročníku narodenia by sme mohli mať 60 až 80 chlapcov, z ktorých je potom predpoklad, že ako sa budú posúvať a smerom k mužom vieme vychovať potrebný počet futbalistov. Pilotný projekt sa urobil na základnej škole Povazka. Budeme žiadať teraz mesto takisto o zriadenie športových tried, aby to bola druhá škola v poradí, ktorá bude spolupracovať s Lokomotívou a bude vychovať teda už od prípravky mladých futbalistov. A chceli by sme to aj teritoriálne rozdeliť, aby to sedelo aj v podstate na zemepisné rozloženie. Čiže niečo by sme radi na Furči a potom možno ešte v Starom Meste. Aby tí rodičia mali komfortnejšie, to aby nemuseli cez celé mesto prípadne voziť tie deti. Tým jasne naznačujem, že sa chceme sústrediť na výchovu vlastných odchovancov, o čom svedčí aj to, že aj minulý rok pôsobilo v družstve, pôsobili iba slovenskí hráči, v drvivej väčšine odchovaní v Košiciach. Tak to bude aj v budúcnosti a malé výnimky môžu tvoriť iba hráči, ktorí, ak nenájdeme vhodné posty na Slovensku, ale určite budú v menšine a budú musieť spĺňať vážne kvalitatívne parametre a budú musieť byť lepší ako tí, ktorí sú tu. Rád by som, už je ústne dohodnutá spolupráca napríklad s Fotbalovou akadémiou v Buzici a to by malo pokryť tú časť zemepisnú Košice okolie, aby tie talenty, ktoré vychovajú v tejto akadémii do 16 rokov, aby tí najlepší mali zmysel a cieľ prejsť do Lokomotívy ako do klubu, ktorý bude hrať aj v mužskej kategórii súťaž, v tejto chvíli druhú ligu. Jednoznačne je potrebné posunúť naše mládežnícke družstva, myslím si, že asi v poradí, že najprv žiaci, lebo asi k tomu majú najbližšie do najvyšších súťaží republikových, aby kvalitatívne si mohli merať sily s najlepšími, na čo bude treba samozrejme určite veľa práce. S tým súvisí aj to, že pán Albert Rusnák zároveň bude šéf-trénerom v klube a bude po ňom spadať komplet mládež a bude to prebiehať pod jeho metodickým a aj iným priamym riadením, teda všetci tréneri mládežnícky budú spadať pod to, lebo predstava je taká, aby tie družstva sa pokúsili trénovať niečo podobné ako hrá družstvo, aby ten prechod potom v tých kategóriách U17, U19 bol ľahší do družstva. Rád by som ako ďalší z takých dlhodobejších cieľov vybudoval, alebo pokúsil sa vybudovať z tohto klubu profesionálny klub. Ja prvýkrát v živote pôsobím, dá sa povedať, v amatérskom klube. Ja som bol predtým v profesionálnom športe, či už pri reprezentácii, alebo proste boli to profesionálne družstva. Toto je v podstate amatérsky klub. Možno v niektorých činnostiach, dajme tomu tréningový proces a prístup hráčov je na profesionálnej úrovni, určite, ale všetky ostatné podmienky počnúť s materiálno-technickými a inými, na tom bude treba popracovať, aby klub bol pripravený v nejakom rozumnom časovom horizonte postúpiť do najvyššej súťaže, čo by mal byť cieľ, si myslím, nielen Lokomotívy, ale všetkých ľudí, ktorí majú možnosť na toto akýmkoľvek spôsobom pomôcť a pôsobiť, počnúť podľa mňa aj mestom Košice. My sme po dohode s majiteľom klubu úplne na začiatku mojho pôsobenia sme sa sústredili na to, aby všetci hráči, ktorí budú hrať v budúcej sezóne v Lokomotíve, alebo drvivá väčšina, aby boli hráči Lokomotívy Košice, aby boli kmeňoví hráči. Toto sa
myslím si, že na 95% podarilo. Dnes všetci hráči, ktorých máte na súpiske, okrem Tomáša Jiliňa, sú hráči Lokomotívy, alebo budú v najbližších hodinách, keďže Matrika má teraz veľa práce, budú preregistrovaní. Otáznik visí nad legionárom, ale to vám potom ako povie Albert. Čiže toto svedčí o tom, že tá práca by mala byť koncepčná. Na tí chlapci, ktorí sem prišli, sú mladí, je na čom pracovať a pod vedením nášho kapitána a Roba Cicvana, tých skúsenejších hráčov, si myslím, že ich môžu v spolupráci s trénerom viesť tomu, že tu bude také prvé ovocie, o ktorý bude záujem. Nie, že by nebol záujem, lebo od týchto hráčov v podstate aj po sezóne ako záujem bol. A myslím, že svedčí to o dobrej práci v klube aj doteraz, aj o dobrej práci trénera, aj o tom, že v podstate väčšina hráčov ostala a chce pracovať a chce hrať za Lokomotívu. Určite by ste radi niečo počuli o cieľoch. Nikdy som nebol alibista, ale poviem takú vetu, čo veľmi rád by som bol, keby prišli ľudia do hľadiska kvôli tomu, že aký hráme pekný, kvalitný, ofenzívny futbal. Tak to bolo aj minulý rok. Verím tomu, že sa to podarí, ale keď chcete počuť nejaké číslo, tak mňa by potešilo, ako mňa osobne, každé umiestnenie do 3. miesta, ale to je môj taký osobná, ani nie cieľ, ale taká túžba. Ale si myslím, že každé umiestnenie reálne do 6. miesta akože bude v poriadku. Myslím si, že všetci v realizačnom týme máme toľko pokory a skromnosti, že vieme, že pre nás každý nasledujúci zápas bude dôležitý, lebo ako sa hovorí, nič nie je staršie ako včerajšie víťazstvo. Takže tak aj budeme postupovať a nebudeme sa pozerať kolo seba doľava ani doprava, ani sa starať o ostatných, iba o seba a iba o to, aby to mužstvo dostalo aj zo strany realizačného tímu a vedenia, či už materiálnu aj inú podporu na to, aby mohli podávať čo najlepšie výkony. Ešte jedna vec, ktorú v dohľadnej dobe mienim ako vyriešiť a dohodnúť. V podstate už ústne sme dohodnutí na spolupráci s FIFA Medical Center v Šaci, čo mienime dať aj do písomnej podoby. A čo bude znamenať napríklad aj to, lebo som tu hovoril dosť veľa o mládeži, že nebudeme testovať iba hráčov a družstva, ale v podstate všetky kategórie, počnúc s žiakmi, budú testovaní rovnako ako muži a mienim aj zaviesť v spolupráci s nimi tzv. Program FIFA 11. Mnohí, čo ste boli na otvorení, asi viete o tom. Je to program, je to súčasť cvičení, ktoré by sa mali robiť. Je to ako prevencia proti zraneniam. Dobre, to hovorím v týchto mládežníckych kategóriách. Robil sa seriózny vedecký výskum, má to 60% úspešnosť, čiže rád by som, aby aj tieto trendy sme zachytili, aby sme tej mládeži dali to, čo jej patrí. A to aj vzdelávaním trénerov, aj nejakými pobytmi, aj tým, že lebo najväčšia spokojnosť z môjho pohľadu je iskra v očiach detí a to, keď rodičia sú spokojní s tou prácou. Čiže asi toľko o tom, čo ja som chcel povedať. Čo som zabudol, tak sa ma spýtate potom neskôr a teraz by som asi odovzdal slovo Albertovi, aby vyhodnotil prípravu a oboznámil vás s kádrom. Tak ja tiež vás chcem privítať v dnešnej tlačovke. Čo sa týka prípravy, jasne môžem byť reálne spokojný. To, čo som chcel, aby tá príprava splnila, tak si myslím, že 90% mi to splnilo.
Čo sa týka nových posíl alebo hráčov do kadra, snažil som sa priviesť hráčov, ktorí sú v určitom spojení, buď s Košicami, alebo majú nejaký vzťah ku Košiciam, majú patričnú kvalitu na to, aby nás vedeli posúvať z druhej ligy do prvej. Čiže hľadal som aj kvalitu a rozmýšľal som aj perspektívne nad hráčmi mladších ročníkov, nad ktorých vieme do budúcna stavať tento káder. Čiže takú zmesku hráčov, aj skúsených, aj kvalitných, aj mladých som chcel dať dokopy. No, hovorím, ťažko povedať, či sa mi to podarilo, alebo nie, hovorím, to ukáže súťaž, ale čo sa týka tých mladých hráčov, prišli k nám Jakub Straka z Tatrana Prešov, Adam Kuľha zo Svidníka, respektíve celý čas od mládeží bol v Michalovciach. To sú takí dvaja, z dorastu prišiel Mišo Belý. Myslím si, že títo traja mladí hráči plus na poslednú chvíľu prišiel aj Nikola Ristovský. To sú 4 mladí hráči vekovo, 19-20 roční, ktorých tých troch poznám do bodky, čo sa týka Straku, Kolu, ktorých som mal v Michalovciach. Trénoval som ich 2 roky. Mišo Belý sa už s nami zapája, dlhší čas z dorastu bol presunutý, takisto má svoju kvalitu. A prišiel Nikola Ristovský, ktorý sa ukazuje takisto v dobrom svetle, len na všetkých 4 treba určitý čas vývoja, pretože sa tí chlapci sú vo vývoji a potrebujeme s nimi citlivo pracovať a verím, že keď budú na sebe pracovať, tak budú veľmi platnými hráčmi v tomto mužstve. Čo sa týka skúsenejších hráčov, prišiel Rado Človečko, ktorý som veľmi rád, že sa vrátil naspäť zo Skalice. Verím, že bude jeden z tých nosných hráčov, ktorí sa presadia nielen hernou kvalitou, ale aj strelecky. Preto sme ho tu brali. Verím, že ožije a bude aj nejakou súčasťou náhrady za Roba Jana Strelca, ktorý nám odišiel. Ďalej je tu Miky Todt, ktorý by mal vystúžiť defenzívu. Už je našim hráčom, aj v príprave sa celkom slušne ukazoval, takže hovorím, je tam aj typologicky tento hráč nám dáva viac možností, aj čo sa týka systémových vecí v zápase. Čiže ja som rád, že prišiel, pretože je to typ obrancu, ktorých mám ja rád, ktorý aj on miluje ísť smerom hore, má rád útočnú hru. Takže hovorím, mne do toho mužstva si myslím, že aj zapasuje. Prišiel Tomáš Iliňo. Takisto je to hráč Michalovec, s ktorým som mal skúsenosť, viem, čo od neho môžem čakať. Je to perspektívny chlapec, ktorý už má odohratú aj 3. ligu vo Vyšnom Opackom, kde hosťoval. Tam patril k jedným najlepším hráčom. V príprave sa mi ukazuje veľmi dobre, že môže zapadnúť do základnej zostavy, takže hovorím, ukáže súťaž, či bude platným, ale má veľkú perspektívu na to, aby dobre zapadol do kolektívu. Čo sa týka 2 hráčov, ktorí sú v štádiu riešenia, je to Joel Tata, ktorý bol týždeň v Nitre na skúške. Odtiaľ prišiel k nám na odporúčanie trénera Galada, ktorý nám podal veľmi dobré referencie o ňom. Je to hrotový útočník, ktorý svojou hrou možno nie je až taký viditeľný na ihrisku do kombinácie, ale je gólový. Tak ako v Nitre dal proti Zbrojovke Brno gól v tom zápase, odohral 2 zápasy tam, potom proti Spartaku Trnava bola na ňo penálta, prihral na gól. Čiže prišiel ku nám hneď v prvom zápase, my sme to akože mali generálku takzvanú. Takisto sa presadil strelecky, nebolo ho moc vidno na ihrisku, hovorím, ale typologicky potrebujeme hráča, ktorý vie dávať góly a on to ukázal, že vie, takže uvidíme, či sa nám ho podarí nakoniec dotiahnuť k nám, aby sa to vyriešilo, alebo nie. Ďalším je Pavol Jurčo, ktorý tiež s nami trénuje zhruba nejaký týždeň a prišiel na koniec prípravy, takisto uvidíme, čo s ním ďalej, pretože v zápasoch, neviem, ako by typologicky zapasoval do toho systému, čo chceme hrať. Nemali sme možnosť ho vyskúšať, ale od Paliho takisto viem, čo môžem čakať a uvidíme takisto, či u nás zostane alebo nie. Takisto je v štádiu riešenia. Čiže toto by bolo ohľadom toho kádra. Jak už som spomínal, tá príprava 6 zápasov sme odohrali, plus 7 bol prvý taký modelovaný, čo sme hrali medzi sebou. Boli ťažké, náročné zápasy, pretože keď chcete hrať s prvou ligou maďarskou, musíte hrať hneď na začiatku prípravy, pretože im začína skôr súťaž. Takže som zvolil aj takýto typ alebo model prípravy, že sme mali 3 veľmi ťažké zápasy v
ktorých vlastne mne to aj pasovalo. Tí noví hráči, bolo tu 11 nových hráčov, ktorí sa tu prestriedali, dostali všetci možnosť ukázať sa v tých ťažkých zápasoch. Ja stále som zastanca toho, že mi toho hráča ten zápas vyzlečie do a ukáže mi, na čom je. Takže hovorím, tie zápasy síce sme prehrali, ale výkonnostne tam to nebolo, respektíve herne nebolo zle. Ukázalo mi a som rád, že tie zápasy ukázali tých hráčov, na čom sú a verím, že sme si nechali len tú kvalitu, ktorá tu ostane. A v tých ostatných 3 zápasoch, ktoré sme hrali, či s Michalovcami, či s Trebišovom, či s Cegledom, si myslím, že už to pomaličky išlo do kvality, už aj tá výmena tej základnej jednásky alebo tých hráčov už tam nebola taká, už sa to trošku stabilizovalo a tomu aj zodpovedali tie výsledky, kde sme absolvovali, mali sme 2 výhry, 1 remizu, čiže ja berem, že celkom pozitívne, už sa to začína ladiť, ale samozrejme stále je dôležitá súťaž, môžete vy v príprave vyhrávať alebo prehrávať, dôležité, ak nastúpite od prvého kola a ja verím, že ešte tých pár dní, čo máme, že ešte urobíme maximum, čo sa týka už hlavne len taktických vecí a že sa pripravíme na prvý zápas dobre a hlavne víťazne a budeme pokračovať tak, ako chceme. Od zápasu k zápasu chceme hrať útočný futbal, víťaziť a nech nám ukáže samotná súťaž a samotný čas, kde nás to posunie. Dobre, tak to najlepšie na záver sa hovorí. Tak nech sa páči. Dobrý deň v prvom rade. Tak pre mňa je to niečo nové, ako by som začal. V prvom rade chcem povedať o našich cieľoch. Verím, že budeme hrať o popredné priečky a v mene celého mužstva verím, že sa nám to podarí. Jak pán manažer povedal, že by sme skončili do 3. alebo do 6. miesta. Ja by som si prijal, aby to miesto bolo prvé, preto sme tam. Čo som povedal, to najlepšie na záver? Dúfam, že celú sezónu sa nám budú zranenia vyhbať a aj karty. A dúfam, že to dotiahneme do víťazného konca. Čo by som ešte povedal? Nie som tu na rozprávanie, ale som tu na to, aby sme podávali na ihrisku dobré výkony a išli od zápasu k zápasu a vyhrávali. Neviem, čo ďalej. Ďakujem.